Macarena, Macarena. Ahojte, čaute. Chcem vás privítať pri novom videu a zároveň posledné tréningové video pred súťažou. Čiže to znamená pred mŕtvým ťahom, ktorý sa bude konať v Revúcej, majstrovstva Slovenska v Revúcej, a ukážem vám, ako robím záver prípravy ja trošku po novom. A prečo to tak robím a prečo to je dobré. A aby ste sa toho nebali, že to je moc, to netreba, tak a bla bla bla. Teraz je v podstate 2 dni celé pred Revúcou, voľno bude pre ňou, takže to je úplne v pohode. A nebudem to tu obkecávať, daj si odber, hoď si like, hoď si koment a ideme na to hneď z voleja. Takže prečo zaradiť rep tesne pred súťažou? Mal by sa zaradiť nedeľu, súťažíš v mŕtvom ťahu, zaradíš o sobotu. Ale tým pádom, keď to nevychádza, nevadí, dá si to piatok, dá si to 2 dní pred súťažou. A tam si dáš ešte o jednu sériu viacej, ako by si mal. Ja budem trošku po svojom rozprávať, ako to ja mám, ako to mne funguje a čo ja skúšam, čo je overené a podobne. Samozrejme, aby som vás tu s týmto nezdržiaval, tak poďme na to. A je to preto, aby si mal nejakú tú svalovú intenzitu a telo bolo zvyknuté zdvíhať často, lebo často sa stáva u ľudí, že keď sú vypnutí a telo není pripravené ťahať veľké váhy, tak jasné, že dajme tomu, si na súťaži týždeň nič nerobíš a tým pádom len oddychuješ. A zrazu máš ísť na súťaž potiahnuť voľaké maxko, voľaké PR-ko, respektíve po nič nerobení. Si zober, jak máš aj tú prípravu nastavenú, že v dané dni, v týždni, to je jedno, či ja, hoci kto iný, trénujete, netrénujete raz do týždňa, trénujete minimálne 3-krát, ak nie 4-krát do týždňa. Takže preto takto. A od toho sa vyvíja aj tá súťaž, kde nepodáš taký výkon, aký by si mal. Lebo keď sa pozriem napríklad na svoj PR-ka, tak samozrejme ja som bol unavený aj z ďalších dní a chybou, preto